poviem o mojej obdive. No moja sestra je rozmazlená a takto to u nás chodí. No. Dneska ma narají. Ja to naozaj to je fakt naozaj také, to som prečítal. No som robia naozaj a neviem, ako to mám prežiť. No a povedal mi, že ak sa chovať budem zle, tak mi neodrie. No nič, tak zoberiem. Ne, tam mať mohol piestovať, pretože ma dnes asi sypať pomôcť, no. No, dobre. Ako ja vždy musím takto dopadnúť. Keď sa najedla už mama aj sestra. Bože. Dobre. Tak je zo svojho pokoja. Tak to je úplne super. Po umytí zubov. Po umytí zubov. Jo. Pajky. Bol to totálne spočívať, dokým neprišla táto sestra. Viete, pretože máme ma radi úplne dobré rodičia. Ale dokým neprišla. S kým sa to tam rozprávaš? Ti zakcujem, aby si nenažal, čo ti šíši. Nie. S kým sa to tam rozprávaš? No sama so sebou. Kde? Tak som ju chová. Bože. Začala mať radšej než mňa. No, kľudne sa na ne pozrite. Úplne. Nie je totálne jedno, čo ona. Chcete mať? Čo si to oblačem? Bože, čo tu? Už sa dostala tak. Takže toto bude upratané. Ale no tak. Tak, bože, čo tu nepotak? Čo mám skriny? Toto, takto. A toto sem, jo. A to v kapse. To hotové. A ten, pozrite nám. Kamilo, poď sem. Poď upratať mi izbu. Čo? Veci si ju? A neobie taká došať, pretože sa asi zašpíš. Vidíte? Toto je asi zvyk jej. Jak sa
Čo zase chceš? Veď pozri. To asi si urobila schválne. Ne. Skrátka mi to uprať. Uprať si to tak. Ty si ma opovažuješ dovolovať? Prestaň. Tak to uprať bez mluvania. Mám navy. Asi si mala včera, teba si nikto nevšimol, ty bol pokojný. Ešte mi to nie k ničomu, uprať si to sám. Pretože čo? Neviem. Pretože čo by sa tebe také stalo, že? Pretože čo by sa stalo? Môže to po mne napokon. Teba to neumiem ani, ja ti neuveria. Teba to neuveria. Skrátka teba to neuveria a uprať to bez mluvania. Inak čo? Ešte ty nevieš. Tak sa to ubrať sama, pretože to robíš na schvál. Mami. Mami. Božka. Idem do mieru. Deje sa zlatičku niečo? Ty nechceš uprať? Šup, pohni sa. Prepač. Au. Šup, pohni sa. Aj tak už musíš ešte upratať kuchyňu. A asi vlastne trochu tvoju izbu, pretože sa ti tam asi rozsypal nejaký vietor. Oj. Bože. Je taká trávka. Ty. Tam pôjde? Už viem. Vieš. Tak. Ja sa nemám. Teba nemám. Idem do kuchyne. Čo to ty upreteš? Vidíte, ani ja nemám mobil, ale ona hej. No neviem. Čo udiel? Dobre, toto uprať. Pekne to spastil. O, teraz to treba to vidieť. On to má. Okay. Tak. Už to.